Čaute ľudia, vítam vás u nového videa na mojom kanáli. V tomto videu budem hrať svoju tretiu challenge. Budem hrať za odber, like a zvonček. Táto challenge spočíva v tom, že sa môžem healovať iba s rybami. Vezmite si niečo dobrého k jedlu, k pitiu a ideme na to. Tak už sme v autobuse. Na túto challenge budem padať na túto lokáciu, tam mám najviac fishing spotov a... Hej. Ešte raz by som vám chcel z celého srdca poďakovať za podporu na videách, či na tom včerajšom, na tých minulých. Poďme na toto video dať 20 zliadnutí a 15 lajkov. To môžeme dať. Keď si môžete všimnúť, tak som zobol taký ikonický skin v tejto challenge Fistika. Fišky, healovanie s fiškami, Fistik. Budem rád, keď mi aj pod video napíšete, že čo mám zlepšiť vo videách, alebo čo sa vám práve páči na videách. Budem rád za každú spätnú väzbu od vás. A poďme to vyhrať. Dobre, že nikto tu nebude padať, lebo zo začiatku neviem mať moc veľa HPčok a môže to byť veľký problém počas fightu. Tu vidím 4 fishing spoty a tu vidím 2, čo sa dá. Ale páda sa mu typek, takže ja vyskúšam padať ako prvý na zbraň a ho zabiť. Superman. Death, nice. Dúfam, že vás toto video bude baviť a keď je tak prosím podporte lajkom, zvončekom, všeličím, čo sa vám dá. Čo sa deje? Sa mi nepáči, čo sa tu deje. Taký rift. Bol sa tu spamnul, nie. Toto nie. Daj pokoj. A z neho by sa mi hodila tá shotguna, bo teraz by som potreboval dobrú shotgunu, ktorá bude dávať za veľa damage. Tam je riskantné, že mi dá veľa HPčok dole. Neviem, či chcem riskovať. Uvidíme ešte. Dúfam, že mi presne tak, jak teraz nebudú padať zbranie z fishing spotov, ale iba ryby. Tieto presne hlavne. Lebo tie dávajú aj do belých, aj do modrých, čo sú najlepšie. Ty vole, aké šťastie, hneď zo začiatku. Mi také zostavujú. Dúfam, že to vyhráme na prvú ako tamte, alebo najlepšie, keby sme to vyhrali s tým Victory Glasom, lebo to je za mňa najľahší win zo všetkých. Burd Peanut však vezmeme si ju, nenecháme ho tu. Ideme sa tam ešte pozrieť, že aké mi padnú. Podľa toho uvidíme, či pôjdeme zabiť toho bossa. Prosím, mi padne modrý prúd alebo harpuna, lebo tej mám väčšiu šancu. Nie, teraz toto prosím. Yes. Šťastíčko. No, poď. Yes! Ja neverím, ja mám teda... Tak toto musím vyhrať. OK, takže to pokazené to šťastie asi. Kľúčik. No poď. Sa bojím, že mi takto dať dozad. Bo to také nepríjemné miesto. Tak airko práve nechcem. Ani kľúčik nechcem. No flopera vezmeme. Ani to nechcem. Abo vezmem to. Ja mám plán, ktorý mi možno vyjde, možno nie. Ja pôjdem... Je to v zóne, takže možno aj... Čo som poslal tieto schody, to je jedno. Ja si naťažím pár matra, potom si spravím boxík a budeme rybárči, lebo s modrým prútom viem, že vám padajú aj dobré fišky mimo toho fishing spotu. No už to nie je do ňa, ale nevadí. Boring! Prepáčte, keď toto video nebude tak
killovo, že nebudú to tak veľa kilo, ale tak, chápete? Zabijeme ho, nezabijeme, zabijeme. Ľudni sa. Si dám fišku, jednu pejstotu. Behold the might of Skeletor! Si nemyslel, že tak dlho sa bude zabíjať. Som si myslel, že 2 rána a už spinka. Ale nechcem nedosažený im damage. No tak to som... I'm not mad. Prepare! A on sa healuje, čo? To je asi najväčší fail. Nehealuj sa. Zlý. Jeden hit. Nice. Nice. OK. No neviem, či to bolo moc worth it, ale tak... To je proste moja sprostá hlava. Zarybarčíme si v zóne, lebo už nie som stratil zbytočne HPčka. Co to teraz všetko bolo vlastne zbytočné, bože môj. Dáme si toto nábojky hlavne. Lebo tá shotguna dáva veľa akože do hlavy aj toto, čo mi môže pomôcť v fajte. Tu sa tak iba potom v zóne ideme rybarčiť. Môžem povedať, dobre. Máme minútu na to, aby sme rybarčili. Tak toto nechceme práve. Ani toto nechceme. No, toto je lepšie, ale chcel by sme modré rarikeju. No, dá sa. 23 ľudí proti nám, dúfam, to, že budú takí tryhardery. OK. Čo za nami sú fakt nič potom. Chcem do modrých, toto nechcem. Takéto mi nepomôžu vo fajte, keď dostanem krk. Už je zóna, takže musíme ísť. Sa môžem pačia. Som si nájsť taký pekný spotík tu. Tam dokým dojdeme do toho. Včera som ospravedlnil, že toto video nebudem mať veľa kill, ale tak... Chápete, že ťažko sa fajti bez shieldov. Oni práve žiadne shieldy nechcú padať. Toto bude také nutenšie video, ale tak ospravedlňujem sa. Aj tak dúfam, že vás bude baviť a zanechajte na ňom like. Aj to pozrite, hovorím, že stačí. Ale už sme tu, povedal. Kde mohol byť také tie spotiky? Ani ne, ale okej. Takže... Keď stade by takto šlo, to by sme videli. Neznášam tie... topánky. To vyzerá tak, že budeme asi bez shieldov, iba tie, čo máme. Čo sa mi moc nepáči. No poďte, také dobre mi padnite. 11 ľudí proti nám. Proti mňa.
Tam priateľ taký typek, ale možno ho nevidel. Mi už aj tieto padali, aspoň tak, aby mi padali. Dívajte ľudia proti nám. To nechcem. Tak je komu. Tu som sa už šľapol. Okej. Teraz ten bot asi poťal celú hru, lebo kojne mám teraz má 3 na boje, takže ďakujeme bot. Prosím ľudia proti nám. No poď, padajte. Rýchle to umiera, čo sa mne páči. Či to nie je taký tryharder. Lebo ja mám takže healy na jeden hit od pickaxu, aby som si vyhealoval. Tak. Mám 80 damage. Nice death. Okay. Vyskúšame vyloviť posledné healy, aby sme ešte dostali väčší damage, ak máme teraz, akože na pečerka, aby sme stratili. To som sa dal. Ajajaj. Ja sa radšej rýchnem. To 5 sme. Sa mi nepáči, bo teraz to bol tomu, že ti nemôžem myslieť, fakt ani neviem nič. Nie. To nie je za dobré. Neviem, či bolo worth it. Keď proste dostanem crack, tak už môžem hrať iba na biele. Čo som práve nechcel, aby to tak skončilo. Znovu veľa po dvoch, čo ešte v pohode. Knock, yes. Ty vole, toľko veľa vecí si nemôžem zobrať. To tak bolí sa na to teraz pozerať. Prosím, ten sa nepoď. Uvidíme, kde bude ten posledný. Tu je. To je asi bot. Áno, my sme to dali. Áno.
Tak ďakujem, keď si to dopozerali sem, tak sa uvidíme zajtra. Dajte odber, like a zvonček. Čus!